Ja si myslím, že prišli viacej ľudí, než sme čakali, a takisto myslím si, že fandili nám, takže to bolo veľmi príjemné a sme sa veľmi tešili. Včera bola skvelá atmosféra, takisto si myslím, že dneska. Mali sme aj nejakých švajčiarskych fanúšikov, takže to bolo tiež super. A tak, keď som vlastne na tom kurte, tak nejak to ani celé nejak nevnímam vlastne tých ľudí, ale keď hlavne sedíme alebo proste máme tu ten nástup, tak to je veľmi príjemné, keď víme tých ľudí, ako tlieskajú a tak ďalej, a tú podporu. Takže sa tešíme z toho. Dúfam, že zajtra takisto prídu. Neviem, keď mám pravdu poviem, ale určite sa veľmi teším. Si myslím, že považujem tú za sezónu fakt ako podarenú a hlavne tá olympiáda ma určite veľmi nakopla, si myslím, lebo tam som ako keby ukázala, že viem veľa zápasov v rade vydržať s top hráčkami a myslím si, že som sa aj veľmi zlepšila akože herne. Že proste mám tam proste nejaké veci, čo som predtým moc mala nejaké slabiny a teraz proste to hrám lepšie, takže si myslím, že to určite aj taký pokrok, ale myslím aj to seba vedomie, čo som vlastne získala s tou olympiádou a hlavne aj proste na týchto tímových zápasov, lebo už som si to zvyknutá, už hrám fakt skoro 10 rokov Fed Cup, takže to je dosť. Akože bude to veľmi ťažké, samozrejme, že to bude veľmi náročné. Máme pred sebou veľmi ťažkú úlohu s Ruskami, si myslím, že oni majú veľmi dobrý tím, lebo majú strašne veľa, čo môžu dať proste na tú prvú a druhú pozíciu, takže to ani nejak moc nevieme povedať, že s kým budeme hrať. Aj na tej olympiáde vlastne celkom mali dobré výsledky, aj takisto v singlu, v deblu. Takže určite bude veľmi ťažké, ale si myslím, že my sme takisto veľmi dobre vo forme a porazili sme ťažké týmy, takže snad sa nám to ešte podarí zajtra.